Súťaž prebiehala v dvoch vekových kategóriách do 12 rokov a od 13 až k seniorom. V Trebišove sa hádzanej darí, veď v nedávno skončenej sezóne sa starší žiaci Slavoja stali majstrami Slovenska. Máme veľké úspechy mladíckej hádzanej. Prvé peťke sú stále, teraz sa nám podarilo, aj starší žiaci sú majstri Slovenska. Takže kvôli tomu hlavne bolo to, aby tá hádzana naspäť tu bola. Patrónom tejto na Slovensku ojedinelej akcie sa stal známy hádzanár, dlhoročný hráč prešovského Tatrana Rado Antl. Slovenský zväz robí maximum preto, aby celá hádzana opäť na Slovensku trošku pozrasla, aby sa pihla, aby na tie priečky, na ktoré patrí. Myslím, že Slovenský zväz robí maximum preto, či už spravilo 8 regionálnych centier po celom Slovensku. Máme v Prešove, pod ktorý samozrejme patrí aj Trebišov. Takže Slovenský zväz, myslím si, tiež uvedomil situáciu a robí maximum preto, aby sa zlepšila. Na ihrisku sa ukázali aj ďalšie osobnosti ako Oliver Rábek, Teo Pauk, Matej Nikita či Saša Radčenko. Koľko hodov súťažiaci premenil, stoľkými postupoval do ďalšieho kola. Ako vidíš budúcnosť našej hádzanej v Trebišove? Čo, aké zmeny by mali nastať? Mne to pripadá, že každým rokom je to lepšie. A dúfam, že to stále tak bude, že bude čím ďalej lepšia hádzana v Trebišove. Aj vďaka takýmto aktivitám chcú v Trebišove po dlhých rokoch obnoviť mužskú hádzanu. Bude sa tak hrať, že je rozdelená teraz liga na dve časti, na východ a západ. Na východe Patrik je prihlásili sa Trebišov, Košice, Levoča a na západe je 8 ústev. Všetci traja postupujeme, jesenú časť budeme hrať postup do extraligy, baráži. No a ambície sú... Len viete, v čom je najväčší problém. Financie. Na posilách v radoch Slavoja sa pracuje už teraz a nie je vylúčené, že na poste ľavého krídla sa môže objaviť Rado Antl. Nemôžem viacej veci ešte rozprávať, lebo stále môžete zakupovať, ale rieši sa to aj ešte nejaké iné hviezdy. Myslím, že nejaké 3-4 roky Trebišov, keď to Paťo, aj keď zobral tých mužov, čo mu držím veľmi, veľmi palce a mu fandím. Samozrejme potrebuje k tomu peniažky a o 3-4 roky môže hrať kľudne nejaký európsky pohár. Nehovorím, že práve Ligu majstrov, lebo Prešov bude veľmi ťažké poraziť, ale nejaký Challenge Cup alebo niečo, naozaj nejaký EHF pohár kľudne môže hrať.